Pekné slnečné počasie na Slovensku pokračuje, i keď dnes už bolo chladnejšie a veternejšie ako včera. Veď sa aj hovorí, lepšie je, keď ťa zima chveje, než marcové slnko hreje. Krásny večer. Riadiacím tlakovým útvarom vo väčšej časti Európy je naďalej rozsiahla tlaková výš so stredom nad Severným morom. Na jej prednej strane k nám prúdi od severu studený vzduch. Tlaková výš zasahuje až do Stredomoria a na Pirenejskom poloostrove udržiava krásne slnečné počasie s teplotou až 24 stupňov. Aj vo Francúzsku sa budú tešiť ďalšiemu peknému slnečnému jarnému dňu s teplotou od 21 do 24 stupňov. Slnečno bude aj v Nemecku, ale v chladnejšom vzduchu od severu má byť len 16 až 18 stupňov. V Poľsku prevláda oblačnejšie počasie a je tam ešte chladnejšie. Vo Varšave sa zajtra oteplí na 14 stupňov. V centrálnom Stredomorí sa ustálilo slnečné počasie a pomaly sa otepluje. Presuňme sa na naše územie. V noci bude v studenom a pomerne suchom vzduchu od severu väčšinou jasno, na najvýš malá oblačnosť. Teplota vzduchu poklesne väčšinou na minus 1 až minus 5 stupňov. V podunajskej nížine najmä okolo Bratislavy sa udrží tesne nad nulou. V útorok cez deň bude opäť jasno až polooblačno. Na severe a východe v priebehu dňa prechodne až oblačno a ojedinele prehánky. Oteplí sa zväčša na 12 až 17 stupňov. Na západe územia predpokladáme jasno alebo len malú oblačnosť. Maximálna denná teplota okolo 17 stupňov. Na juhu až do 20 stupňov. Severozápadný vietor 20 až 40 km za hodinu. Na strednom Slovensku má byť jasno až polooblačno, na severe oblačno a ojedinele prehánky. Popoludní od 12 do 15, na juhu do 20 stupňov. Severný vietor 10 až 20 km za hodinu. Na východe predpovedáme slnečné a veterné počasie. Na severe prechodne oblačno, najvyššia teplota 12 až 17 stupňov. Severozápadný až severný vietor 20 až 40 km za hodinu. Na horách má byť premenlivá oblačnosť, vyskytnú sa aj snehové prehánky a veterno. Po výške 2000 metrov má byť mráz minus 2 stupne. O 500 metrov nižšie plus 3 a pod horami bude teplota až do plus 8 stupňov Celzia. Biopredpoveď udáva na zajtra jednotku, teda slabú záťaž. Tlak vzduchu mierne poklesne. Ak sa spoločne pozrieme na predpoveď pre nasledujúce dni, uvidíme, že podobný charakter počasia bude ešte aj v stredu. V ďalších dňoch už očakávame premenlivé počasie s prehánkami na väčšine nášho územia. A tak sa zdá, že bláznivý apríl k nám príde skôr. Želám vám príjemný večer, dúfam, že v spoločnosti Slovenskej televízie. Ja sa na vás teším aj zajtra. Majte sa krásne.